Návrat nebohého do života. Tak som umrznul. Šlachtotrav. Som rada, že sme si takto vyšli. Môže mať aj svoje... Poď! ...nevýhody. Ja padám. Ale zázračná brinza... Takéto dobré halušky nerobila ani moja mama. Čo si to povedal? Mama! ...pomôže pipasíkovcom rozbehnúť výnosný biznis. 5000 eur? Chcel som vás ešte vidieť. Zatancujeme si! Hrobári v sobotu o 22:10 na Jojke.